teraz vlastnú otázku. Tam na stanici povedali, že dostaneme kontinentálne raďajky s týmto rovnosťom. Čo? Že dostaneme aj kontinentálne raďajky, vajíčka, stanice a takéto. Kedy to asi dojde? A inak toto k tomu patrí? No, všetky Áno, tým, áno, to dojde. nám ukazujú, aké sú silní niektorí, takže to má drevo kálať nie, ale tu má rozvíjať, že na to majú tie. Ďakujeme. No, a to po svete, aby som vás preveril. Pičenka, kradnutá. Tak to nezistíme. Meno, priezvisko, dátum narodenia, výška, váha. Mám prezrádať, čo tu Môžete, Ne. ja sa nehamím. Nech sa páči. Ideme. Koľko dostajem, že neprezradím nič? Ja neviem. Ale dohodneme sa najskôr, dobre? Nebudú prítomní, dobre.